Toto je najpredávanejšie Subaru na slovenskom trhu. Benzínový Outback s automatickou CVT prevodovkou. Chcel som zistiť, prečo je to tak a plány boli ako vždy veľkolepé. Lenže potom bolo všetko inak. Skolila ma chrípka a s Outbackom sa vozil niekto iný. Pôvodne som chcel urobiť na Subaru netradičný test a ukázať vám druhú tvár Outbacku. Jeho interiér, ovládanie palubného systému a verziu Business Navi s audiosystémom Harman Kardon. Keby sa vám žiadalo dotýkať displeja, môžete si tu robiť automobilový denník a zaznamenávať, čo všetko ste vymenili a čo plánujete vymeniť a hlavne, kedy budete čo servisovať. Chrípka síce potom odišla, ale chorý mozog ostal. Navyše celý deň lialo bez prestávky. Nemohol som poskakovať okolo auta a tak som skončil tam, kde vždy. Ale malo to svoj význam, lebo viem, že Subaru potrebuje voľnosť a nesmiem zbytočne kontrovať, ak sa chcem s autom zabávať. Stačí vždy točiť len do zákruty a potom aj s ESPčkom nastane veľká radosť. Jemu treba dať priestor. Je to pravda, že s Outbackom sa všetko dá, aj so zapnutým stabilizačným systémom, len to netreba robiť proti jeho nastaveniu. To znamená, že nie je to taký drift dverami na bok, ale veľmi pekné zatáčanie na snehu. A tuto som ešte neobjavil, toto je akože prvýkrát. To som teraz práve zistil. Čiže aj mňa má to Subaru, ktoré mám rád, vždy čím prekvapiť. A ak by som na ceste možno od tej 2,5 kíčky z CVT-čko občas chcel takú ráznejšiu odozvu, tak tu je to presne akurát dávkovanie. To je oveľa lepšie ako s tým dízlom. Možno je na Outbacku sympatické to, že v základných črtoch ostal kombíkom, bez náznakov kupé a iných módnych záležitostí. Je to vagón so slušným miestom vzadu, veľkým a plytkým kufrom a luxusnou výbavou. Ale vlastne toto nájdeme aj u konkurentov. Subaru totiž fanúšikovia nechcú pre veci, ktoré majú aj konkurenti. A tak mi napadlo vyskúšať, či aj v Outbacku X-Mode pomáha. Ono sa to tvári, že to nechce ísť ďalej. Aj som hodne naklonený. Dám X-Mode a som zvedavý, či to auto pôjde inak. Ide. Dúfam, by som prach nechytil. V podstate by sme to mohli celé uzavrieť, ale je tu predsa aj interiér v najvyššej výbave. Subaru nedáva zákazníkom veľmi na výber, aby nešpekulovali. Benzínová 2,5 s výkonom 175 koní je v ponuke s výbavou Exclusive Navi alebo Business Navi. Diesel si možno objednať aj v základnom stupni komfort, ale aj v rovnakej výbave. Je drahší oproti benzínu o 2000. Áno, Subaru má na výber len 2 motory a 3 výbavy. Testovaná najdrahšia verzia stojí 38 990, ale keď do kombi so zdvihnutým podvozkom prémiových značiek dáte obdobnú výbavu v oblasti komfortu aj bezpečnosti, dostanete sa na podstatne vyššiu sumu. A to je ešte otázne, či bude v teréne takáto zábava. Tu možno by som ocenil to naozaj nízke ťažisko Subaru, lebo no je to náklon akože nejaký, ako nehovorím, že je to extrém, lebo dnes aj tie SUVčka dokážu a idem s tým hore. To je, ja si myslím, že by som mal mať už koleso vo vzduchu, aj celkom ho mám. Ja viem, že kríženie náprav zase. No. To je tak, vždy sa to zvrhne, ja som ako ten závislák, čo povie už nikdy viac. Ešte poslednú vec, čo chcem skúsiť, je, to tu takto zídem rýchlejšie,
Naozaj to už je posledné takto v teréne tohto roku. A sranda, ako ma to pekne pribrzdil ten zjazdový asistent, že ako s X-modom pracuje tá štvorkolka. Či je tiež taká radostná. Kurňa, to je ešte radostnejšie. OK, takže 2,5 ička vás úplne neodstaví, ak sa budete chcieť zahrať. Toto bude šplachod! Teraz to skúsime takto na druhú stranu. Myslím si, že toto trošku predsa len odlišuje to Subaru od tých iných kombíkov. Asi áno. Aktívnym radarom som sa zavesil za autá predo mnou a udržujem si nejakú vzdialenosť, ale keď vypnem ten aktívny radar a pôjdem bližšie, tak budíky by sa mali výstrahou zčervenať, tak toto vyzerá. A je to veľmi milé, že bliká prístrojový panel, vodič si to hneď všimne. Ale poďme k jadru veci. Väčšina z vás sa pýta, ako jazdí benzínový Outback. No jazdí lahodne. To je auto s noblesou. Tá 2,5 nie je na to, aby ste s ňou tu trhali nejaké rekordy alebo robili myšičky, aj keď predbehnúť sa s tým dá. V diaľke auto, predbehnem. Ten tachometer akože pekne letí hore, potom sa k tomu pripojí benzínový zvuk. Čiže má to v sebe aj dynamiku, ale v prvom rade je tá 2,5 tam na to aj ten objem, aby si s rezervou, s ľahkosťou držal nastavenú rýchlosť. A ako je to so spotrebou? Poďme odhaliť tú moju testovaciu, tá má všeličo za sebou, čiže ideme do palubného počítača. Mám tam 10,5 litra. Stáli sme, natáčali sme. Toto by som povedal je taký horší spôsob jazdy. Diaľnica sa vmestí tak pod 10, 9,6. Mimo diaľnice som mal 7,9, okolo 8 litrov. Ja si myslím, že s desiatkou budete jazdiť bez zaoberania sa spotrebou a do tých 8 litrov, keď sa z vás stane nie jazdiaci, ale plachtiaci element. Čiže 2,5 fajn a ešte by som si ju aj raz vyskúšal v pohode.